Takže čus, ja vás zdravím u dnešného nového videa a v dnešnom videu by som vám chcel predstaviť, respektíve pomôcť ľuďom, ktorí majú trebárs staršie auta s rádiami bez Bluetooth, alebo majú auta, kde je rádio vstávané do palubného počítača a rádio sa tam nedá vymeniť za Bluetoothové rádio. Tak pre nich je toto video, pretože vám chcem ukázať jednoduché a lacné, veľmi lacné riešenie, ako mať Bluetooth v aute, aj keď nemáte Bluetooth rádio. Takže poďme si odbaliť tento balík. Vyzerá to teda nejako takto. Už ako ste si mohli niektorí všimnúť, toto sa dáva do klasickej autozasúvky. Tu sú dve USBčka. Jedno je rýchlo nabíjačka a toto by malo byť na USBčko s pesničkami. Avšak toto má v sebe zabudovaný Bluetooth. Poďme si to ukázať, ako to funguje v praxi. OK, takže nachádzame sa v aute a poďme si ukázať, ako to funguje v praxi. Takže ako prvé to vložíme do klasickej autozasúvky, úplne jednoducho. Následne zapneme kľúčik aspoň takto do prvej polohy a vidíte, že to začne svietiť. Takže máme to zasunuté, zajdeme do nastavenia Bluetooth a tu nám to vyskočí BT Car, klikneme na to, pripojíme sa na to, následne na rádiu musíme nájsť tú istú frekvenciu, čo je tu napísaná, čiže 87,5. Buď ju tu zadáme manuálne, alebo preskakujeme stanice, až ju chytíte. Tuším, je to úplne najnižšia frekvencia, ako ide chytiť na týchto rádiách. No a následne už stačí, keď idete a pustíte si nejakú hudbu. Takže toto by bolo všetko k tomuto videu. Chcel som len pomôcť ľuďom, ktorí majú v podstate takéto rádio, ako mám ja, bez Bluetooth a chcú počúvať hudbu v starších autách. Tak je tu takáto možnosť. V popisku videa alebo v komentároch nájdeš link presne na tento Bluetooth modul, alebo ako to nazvať. Takže ak sa ti video páčilo, určite nezabudni dať like, koment či odber. Uvidíme sa u ďalšieho videa a čaute.